Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová. Vítam vás pri podcaste Joj zdravie. Dnes sa budeme rozprávať o ľuďoch, ktorí majú svaly krehké ako motýľ, ale ich vôľa musí byť často pevnejšia ako vôľa väčšiny z nás. Budeme sa rozprávať o ľuďoch s nervovo-svalovými ochoreniami a o problémoch, ktoré tieto ochorenia prinášajú a ktoré im bohužiaľ často nedokáže zabezpečiť štát tak, aby mohli normálne, bežne, slobodne fungovať. A budeme sa rozprávať s predsedkyňou organizácie Belasi Motýľ, Andreou Madunovou, ktorá je právničkou zároveň. Dobrý deň, Andrejka, ja ťa u nás vítam. Dobrý deň. Aspoň takto teda online sa dnes stretávame, ale ja som rada, že je to možné. Ja by som si možno na začiatku dovolila taký vstup, pretože my sa už poznáme niekoľko rokov. Vaša organizácia, ktorá sa premenovala na organizáciu Belasi Motýľ, lebo všetci poznajú túto zbierku na Slovensku, poznajú aj vás a vy zastrešujete teda nielen muskulárnych dystrofikov, ale ľudí s rôznymi nervovo-svalovými ochoreniami. A ja musím na začiatku povedať, že vy ste nespočetne krát naozaj pomohli rôznym ľuďom, nielen ľuďom, ktorí sú členmi vašej organizácie, ale kedykoľvek som ja zdvihla telefón a povedala som ti, Andrejka, viem o takom a takom človeku, ktorý nemá zdravotnú pomôcku, ktorému teraz momentálne nevieme nejako inak pomôcť, len pomôžte vy pomôcť, tak vy ste nikdy nepovedali, že nie. Vy ste vždy naozaj boli ochotní veľmi rýchlo zabezpečiť, požičať, pomôcť, či už vozík, alebo zdvihák, alebo mnohé iné veci, ktoré títo ľudia potrebovali. Takže ja ti chcem aj takto poďakovať naozaj na začiatku, že vy nielen žiadate o pomoc, vy pomáhate reálne naozaj. Ste veľmi nápomocní, vždy ste boli. Takže ďakujem pekne. Andrejka, ja sa chcem teba opýtať v podstate možno na začiatku. Čo sú tie nervovo-svalové ochorenia? Ty máš takisto nervovo-svalové ochorenie, žiješ s ním teda väčšinu života. Takže aké sú to ochorenia? Čo to je za? Sú to ochorenia niektoré geneticky podmienené, niektoré získané napríklad rôznymi zápalovými postupmi v organizme. Čiže tých ochorení, tých rôznych diagnóz, ktoré patria pod túto skupinu, je veľmi veľa. Niektoré z nich sa prejavia už hneď pri narodení, niektoré počas života, počas detstva, počas dospievania alebo aj v dospelosti. Takže tá skupina ľudí s týmito ochoreniami je veľmi rôznorodá. V našom združení, v pacientskej organizácii združujeme deti, ktoré zastupujú rodičia, združujeme mladých ľudí, ale aj ľudí v dospelom veku alebo v staršom veku. Čo však ale tieto ochorenia majú spoločné, je to, že tie ochorenia sú z veľkej miery neliečiteľné a takmer všetky sú progresívne. To znamená, počas toho života sa to ochorenie zhoršuje, svaly sú zoslabované, oslabujú sa, atrofujú, tá mobilita sa zhoršuje, z chodiaceho človeka sa stáva človek, ktorý potrebuje vozíček, či mechanický alebo elektrický, potrebuje nejakú pomoc inej osoby pri rôznych činnostiach, či už sebaobslužných alebo ďalších súvisiacich napríklad s domácnosťou alebo predovšetkým aj s prepravou. Takže to tak asi v skratke, keby sme si chceli predstaviť, že ako zasiahne to ochorenie človeka. My sme tu práve nedávno mali Danielu Vidovú, ktorej zomrel manžel na amyotrofickú laterálnu sklerózu. Takisto vás spomínala s tým, že ste im teda počas tohto ochorenia pomáhali, že ste boli vlastne jedna z mála inštitúcií, ktoré im pomáhali. Rovnako je množstvo detí, ktoré majú muskulárnu dystrofiu, je Duchennova muskulárna dystrofia, ktorú majú chlapci. Čiže kde sa teda ako
zase boria títo ľudia možno s liečbou a s tým, aby dostali tie deti lieky, ktoré potrebujú a ktoré môžu ten vývoj toho ochorenia spomaliť. Ako to bolo, Andrejka, u teba? Kedy si sa vlastne ty stretla s týmto ochorením? Aká bola tá tvoja skúsenosť? Moja skúsenosť s touto diagnózou je v podstate taká, že ja som vyrastala do 10 rokov ako zdravé dieťa. A približne v tých 10 rokoch sa mi začali prejavovať také veľmi nenápadné príznaky ochorenia, že som bola taká slabšia. Ťažko sa mi napríklad utekalo, bolievali ma nohy, začali mi robiť ťažkosti schody. Napríklad, že som nevedela ako keby vybehnúť len tak zľahka po schodoch ako predtým, ale som sa musela pridržiavať zábradlia. Jednoducho všetko mi ako keby sa tak spomalilo a začali si to teda všímať rodičia a začal sa hľadať nejaký dôvod, že prečo sa toto deje. To sa nejaký čas samozrejme, to nejaký čas trvalo, kým sa nejak zistilo, že čo by mohlo byť dôvodom týchto mojich ťažkostí, pretože neboli úplne také zjavné. Stále som chodila, hej. Ale teda bolo to také veľmi nenápadné a nakoniec jeden lekár si všimol určité príznaky. Napríklad si všimol, že veľmi ťažko vstávam zo zeme. Že keď mi povedal, aby som si sadla na zem a aby som sa zdvihla, tak som sa takým typickým spôsobom zdvíhala, že som sa tak opierala o kolena a tak, ako keby šplhanie po vlastnom tele. A to je vlastne taký príznak toho, že tie svaly nefungujú normálne. A vtedy ma teda podchytili neurologovia a začala sa hľadať teda tá presnejšia diagnóza. A na základe biopsie, ktorú mi robili v Prahe, tak bola vyslovená teda tá moja diagnóza, jedna z tých mnohých nervovo-svalových, a to je teda svalová dystrofia pletencová. Lebo v mojom prípade teda to ochorenie sa najskôr začalo prejavovať na takých tých veľkých pletencových svaloch, ako sú ramenné a stiehenné svaly. Jasné, čiže podľa toho sa to volá, naozaj týchto dystrofí existuje naozaj viacero druhov. Je to, má niekto to ochorenie ešte okrem teba v rodine? Je to geneticky podmienené ochorenie? Moja sestra. Uh-huh. Moja mladšia sestra má tiež presne túto istú diagnózu ako ja. A je mladšia o 2,5 roka a teda u nej sa tiež potom v istom veku takisto presne rovnaké ťažkosti začala mať a teda už bolo jasné, že aj ona teda má toto ochorenie. Uh-huh. Treba povedať, že ty máš dve veľmi šikovné, zdravé, aktívne deti. Dokonca tvoj syn hrá hádzanu, ak sa nemýlim, pozdravujeme ho. A keď Andrejka niekto možno príde ku vám s tým, že mu to ochorenie teraz diagnostikovali, naozaj, lebo nie sú to len detičky, alebo prídu aj rodičia detí, alebo naozaj ľudia, ktorí sa ocitnú z očí v oči tejto správe, ktorá je pre mnohých z nich určite veľmi ťažká, pretože tie ochorenia, ako si povedala, sú mnohé nevyliečiteľné, pokračujú, jednoducho zhoršujú sa. Tá prognóza u niektorých skutočne nie je dobrá, ako tu bola teda Daniela, ktorý muž mal ALS. Čo vy týmto ľuďom hovoríte? Alebo viete ich nejako povzbudiť? Naozaj tie diagnózy sú rôzne, alebo na čo sa možno oni najčastejšie pýtajú, keď sa ocitnú z očí v oči tomu, že mám nervovo-svalové ochorenie? Tá informácia o tomto ochorení je samozrejme veľmi ťaživá pre samotného toho človeka, ktorý to ochorenie má, ale aj pre tú rodinu, pre tých najbližších. To je úplne pochopiteľné. Všetci sa samozrejme zaujímajú o to, že či tá progresia je naozaj taká rýchla a aká bude, ako to bude postupovať, či naozaj teda nie je žiadna liečba, či by sa predsa len niečo nenašlo, čo by tomu človeku nejako pomohlo zmierniť to ochorenie. Čiže samozrejme, že tá prvá fáza toho je, že nechcete tomu veriť, že to tak je.
že nechcete veriť tej informácii, že to ochorenie je neliečiteľné a že nevieme ho nejako zásadne ovplyvniť alebo zastaviť. Ale po určitej dobe tak začnú hľadať aj také nejaké odpovede na otázky, že ako žiť s tým ochorením. Aj, že keď teda príjmeme ten fakt, že nevieme ho vyliečiť, nevieme ho zásadne ovplyvniť, tak ako teda máme s tým fungovať, čo by nám mohlo pomôcť. Pomáha aj to, že my v organizácii sami mnohí teda toto ochorenie máme a rozprávame s tými ľuďmi a ako keby sme pre nich možno istým spôsobom aj tá cesta, hej, že vieme žiť aj s takýmto ochorením a vieme žiť aj plnohodnotné životy, kvalitné životy, ale samozrejme istým spôsobom sa líšime od tých životov zdravých ľudí v tom, že potrebujeme oveľa viacej podpory. Či už teda podpory formou tých pomôcok rôznych, ktoré nám pomáhajú tú stratenú mobilitu nahradiť, alebo pomocou tej osobnej asistencie alebo pomoci niekoho blízkeho. A ďalších teda vecí, ktoré je potrebné mať v tom živote, teda odstrániť tie bariéry, ktoré nám bránia k prístupe k tým službám alebo teda k tým aktivitám, ktoré by sme chceli mať. Keď sme hovorili teda o tých pomôckach, tá situácia s nimi naozaj nie je dobrá. Ja som aj v minulosti viackrát o zdravotných pomôckach písala aj články s vami a niektoré tie situácie sú naozaj úplne absurdné, že človeku sa nad tým zastavuje rozum, že keď má niekto posteľ, tak nemôže mať elektrický vozík, keď má teda polohovaciu posteľ, takú špeciálnu, pretože je v duchu hesla, že človek buď leží, alebo sedí. A proste podobné veci, ktoré tam sú. Aká je teda tá situácia? Čo sú pre vás tie najväčšie problémy, čo sa týka zdravotných pomôcok? Okrem toho, že na mnohé pomôcky, ktoré my nevyhnutne potrebujeme používať, sú veľmi vysoké doplatky. To je tá prvá bariéra, tá finančná. Tak tá druhá ako keby bariéra je to, že niektoré pomôcky, alebo teda celkovo ten proces vybavovania tých pomôcok býva pomerne zdlhavý a teda čaká sa dlhšie na tú pomôcku všetky tie potvrdenia a žiadosti a rozhodnutia. V určitých situáciách trvajú neprimerane dlho. A takisto aj čo sa týka výberu treba z tých pomôcok, tak čo sa týka napríklad zdravotnej poisťovne, tak ako má zakategorizované pomôcky, konkrétne pre nás, pre ľudí s ochorením svalov, tak tie kategórie sú pre nás veľmi obmedzujúce, lebo napríklad mne vyhovuje pomôcka, ktorá je v takej kategórii, o ktorej niekto rozhodol, že by som ju nemala mať a že mi nevyhovuje. Mhm. Ale predstavte si, zrovna takáto pomôcka mi vyhovuje, pretože napríklad v prípade mechanických vozíkov, tak my ako čo máme oslabené svaly, by sme nemali mať vozíky, ktoré sú odľahčené. Čo akože nedáva logiku nikomu a vôbec nie nám. Pretože keď ja mám oslabené svaly, tak ja práve že potrebujem odľahčený vozík, pretože na nejakom ťažkom vozíku sa už vôbec nepohnem. Hej? Takže to sú také nejaké divné kategórie, ktoré nám nevyhovujú a s týmto sa ľudia veľmi trápia a je to všetko zbytočne komplikované. Uh-huh. Čo sa týka tej finančnej stránky, ako ľudia riešia tie doplatky, ktoré sú naozaj neskutočné, pretože keď si človek predstaví len dajme tomu kočík pre dieťa, ktoré je v nejakom nižšom veku, alebo skutočne aj vozíky proste elektrické, ktoré majú tiež len obmedzenú životnosť, tak to sú naozaj že tisíce až desiatky tisíc eur. Ako to títo ľudia riešia? Ako to riešite? No, to je práve odpoveďou na túto otázku je, že 24 rokov nepretržite a opakovanie robíme verejnú zbierku, čo znamená, že za tých 24 rokov, keď sme sa rozhodli, že je to veľmi dôležité, aby tie doplatky sme vedeli našim členom poskytovať, sa nám
nepodarilo presvedčiť zdravotné poisťovne a celkovo ten systém, že nie je nastavený dobre a že ľudia, ktorí sú odkázaní na pomôcku, stále sa ocitajú v situácii, že musia doplatiť stovky až tisícky eur za pomôcku, ktorá je oveľa finančne náročnejšia, ako je platba zo zdravotnej poisťovne a ktorú nevyhnutne potrebuje práve kvôli tej komplikovanej diagnóze, že ten štandard, ktorý si poisťovňa nastavila pred x rokmi, už dávno pri tých cenových reláciách, ktoré sa už odvtedy 10-krát zdvihli, už absolútne nestačí tú pomocku si zaplatiť. A tie doplatky sú práve kvôli tomu, že tým, že potrebujeme polohovanie, špeciálne nastavený vozík, že jednoducho nevieme práve kvôli tej vážnej diagnóze sedieť 20 hodín na nejakom úplne že jednoduchom vozíku, ktorý nám nespĺňa tie požiadavky, tak to je vlastne výsledok, že my sme sa vlastne v rámci tej pomoci nikam neposunuli a že 24 rokov presviečame ministerstvo zdravotníctva, že to proste jednoducho nám nevyhovuje. Ale nikto to nechce počuť. Je treba povedať, že naozaj ľudia, ktorí majú nervovo-svalové ochorenie, majú často aj rôzne typy skolióz. Naozaj to telo majú často istým spôsobom skrivené, že skutočne pre nich oni naozaj mnohí potrebujú špeciálne vozíky, naozaj špeciálne upravené, aby v nich vôbec mohli vydržať. To je jedna vec. Druhá vec, my sme práve teraz nedávno u nás v spravodajstve televízie JOJ mali prípad, kedy človek sa nevie dostať k stoličkovému výťahu veľmi dlhú dobu a pritom na inom mieste, kde zomrela pani a kde tento výťah bol nainštalovaný, tak im ho chceli ponúknuť, teda, že aby si ho zobrali, lebo tam v podstate je len primontovaný na stene, ale nie je to vôbec také jednoduché. Ani takéto niečo nefunguje, že by sa tie pomôcky proste takýmto spôsobom nejakým dali presúvať, že niekde, kde ich netreba, by sa zobrali, dali by sa niekde, kde sú, ale vy ste si to aspoň v rámci nejako vašej organizácie sa snažili zabezpečiť. Ako ja som videla tú vašu požičovňu pomôcok. Takže ako to funguje u vás? Ako vy pomáhate takto? Tak jedna zo služieb, ktorú v rámci organizácie robíme, je služba požičovne pomôcok. Prevádzkujeme požičovňu pre ľudí, ktorí sa z nejakých dôvodov ocitnú v tej situácii, že pomocku potrebujú. Nesmerujeme to len na našu skupinu nervovo-svalových ochorení, ale ponúkame to tak ako verejnosti, pretože tých situácií, kedy sa človek ocitne v tej situácii odkázanosti na tú pomocku, je veľa. Vy môžete aj z plného zdravia z jedného dňa na druhý sa ocitnúť v situácii, že ste odkazaní na napríklad na mechanický vozík. Môže to byť, zlomíte si nohu, alebo potrebujete nejakú náhlu operáciu, naozaj to náhle zhoršenie zdravia, to sa môže stať. Môže sa stať, že niekomu, kto je odkazaný na pomocku, sa pokazí. Nemá okamžite náhradnú a musí počkať, kým teda tá servisná firma urobí tú opravu. A to môže trvať týždeň a môže to trvať aj mesiace. Ja mám napríklad teraz pol roka pokazený stropný zdvihák, ja pol roka čakám, lebo proces je taký, že pol roka ja čakám, aby som si vybavila príspevok na nové zdvíhacie zariadenie. Keby firma nepožičala, tak ja som úplne bez pomoci. Hej? Čiže to sú tie situácie, kedy vy si neviete poradiť. A takisto sú situácie, napríklad veľmi často k nám prichádzajú ľudia, že majú staršieho doma, seniora, ktorý už ťažšie chodí a teraz chcú absolvovať nejakú, ja neviem, kultúrnu napríklad aktivitu, alebo idú na svadbu, alebo chcú ísť na prechádzku, alebo je zima, šmýka sa a babička už nechodí veľmi dobre, boja sa, že bude mať nejaký úraz, tak požičajú si voziček na víkend alebo na sviatky a zabsolvujú všetko v kľude. Čiže tých situácií naozaj je veľa. Tak z tohto dôvodu máme
rôzne pomôcky. Nehovorím, že máme všetky, ktoré sú potrebné, ale také pomôcky, ktoré sú také, že nevyžadujú nejakú ako náročnú montáž. To sú mechanické vozíky, elektrické vozíky, chodítka, hygienické, sprchovacie stoličky, sedačky do vanie, barle alebo nejaké madrace. Takže to snažíme mať. Treba povedať, že z veľkej miery sú to darované pomôcky. Že to pomôcky, ktoré niekde už slúžili, ale už teda nie sú potrebné a dobrí ľudia nám ich ponúkli, buď vedeli o našej službe, alebo si našu službu využili a pamätali si, že by sme mohli takúto pomôcku využiť. Takže my takéto pomôcky aj z vlastných zdrojov dávame do poriadku, opravíme ich a dávame teda možnosť, aby v tom kolobehu opäť fungovali. Ja, ak sa nemýlim, tá vaša požičovňa, neplatia sa tam žiadne poplatky. Vy ju máte bezplatnú, čo je neuveriteľné, čo je skutočne úžasné. Naozaj, že je to veľká pomoc a skutočne stalo sa už aj v minulosti. Ja si sama pamätám pani, ktorá nemala ešte diagnostikovanú práve amyotrofickú laterálnu sklerózu, bohužiaľ, ale už nevládala chodiť. Vyslovene to bolo tak. Ja som s ňou bola vtedy v kontakte a ona bola úplne zúfala, že ja už neprejdem pár metrov a vy ste jej vtedy práve pomohli. Čiže naozaj aj takéto prípady sa stávajú, že ľudia ešte nemajú diagnózu, ale už majú problém. Že je to tak. Áno, to je vlastne tiež veľký problém, aj keď spomíname tú amyotrofickú laterálnu sklerózu, že keď my hovoríme o tých našich nervovo-svalových ochoreniach, že sú progresívne, tak hovoríme to v zmysle, že sa zhoršujeme počas tých rokov života. V prípade amyotrofickej laterálnej sklerózy tá progresia je taká rýchla, že to hovoríme o mesiacoch. Z plného zdravia sa človek dostane do naozaj absolútnej odkazanosti na pomoc iných. A tu ten systém vôbec nevie reagovať, pretože tým, že tie žiadosti trvajú naozaj že dlho, kým sa vybavia, tak človek s touto diagnózou nemá šancu tú pomocku získať vtedy, keď je potrebná. Takže v tomto prípade, v prípade aj ľudí s amyotrofickou laterálnou sklerózou veľmi často nás oslovujú a veľmi často im požičiavame pomôcky, ale musím povedať, že ani nemáme kapacity, aby sme pomohli všetkým, ktorí nás oslovujú, pretože čiže ten dopyt je oveľa väčší. Je to veľmi ťažké ochorenie, obracia sa na nás veľmi veľa ľudí a nevieme naozaj, veľmi radi by sme, ale nie vždy sme v takej situácii, že tú pomocku konkrétnu máme, ktorú oni potrebujú. Čo mi je teda ľúto, ale je to tak. A ďalšia vec, ktorú mi teda spomínala aj Daniela, manželka teda toho pacienta, bolo, že ona musela ako keby predvídať, že čo sa udeje o pár mesiacov a žiadať ako keby nie o tú pomôcku, ktorú by potrebovali, ale o tú, ktorú budú potrebovať možno o nejaký čas. Čiže naozaj, že musela riešiť ešte aj toto. Ten systém u nás reaguje iba na aktuálnu situáciu, ale nereaguje aktuálne. Čiže vy dnes požiadate v tomto konkrétnom zdravotnom stave, ale dostanete rozhodnutie o 6 mesiacov, kedy vy ten zdravotný stav už máte úplne niekde inde. A hlavne naozaj pri takýchto ochoreniach. Zase na druhej strane chcem sa opýtať, možno naozaj za tých 20 rokov, koľko funguje vaša organizácia? 20 rokov je to? Prišli nejaké... 31? Prišli nejaké pozitívne zmeny možno v liečbe týchto ochorení? Možno zmenilo sa niečo naozaj, čo sa týka tej prognózy, nádeje pri niektorých ochoreniach? Prišli nejaké liečby, ktoré menia situáciu týchto ľudí? Ako to je? Veľké veci sa udiali v prípade diagnózy spinálna muskulárna atrofia. To je skrátka SMA. Tak tam dokonca už máme 3 lieky, ktoré teda aj sú už na Slovensku podávané, liečia sa deti, liečia sa aj dospelí pacienti. Takže to je naozaj úžasná informácia a veľmi sa tešíme, pretože tam to ochorenie
takisto bolo progresívne, takisto sme boli v tej situácii, že sme boli bez liečby, ale v priebehu niekoľkých rokov sa podarilo teda na tom výskumnom poli nájsť dokonca až 3 lieky a dokonca v prípade tejto diagnózy sa už od začiatku roka robí aj novorodenický screening. Takže screening, čiže už naozaj veľmi malým detičkám v prípade, že sa potvrdí diagnóza a lekári rozhodnú, že liečba je vhodná, podáva sa už po niekoľkých dňoch od narodenia a to je skutočne zázrak, pretože to dieťatko, ktoré sa bude liečiť, už nikdy nebude v takom ťažkom zdravotnom stave, ako bolo bez liečby. Takže tá kvalita života v prípade tejto diagnózy sa veľmi, veľmi posúva dopred. A naozaj treba povedať, že spinálna muskulárna atrofia, ten prvý typ, ten skutočne viedol často ku smrti v krátkom čase, pretože tie deti nemali v podstate naozaj nejakú dlhodobú perspektívu. Nejaké lieky sa našli aj pri v Duchennovej muskulárnej dystrofii. Sú chlapci, ktorí sa liečia, aspoň čo sa týka spomalenia toho ochorenia. Bol tu podávaný liek aj v prípade tejto Duchennovej dystrofie pri tzv. Nonsense mutácii. Žiaľ, táto liečba bola stiahnutá, pretože sa podľa Európskej liekovej agentúry nevykazovala nejaké prínosy, takže tento liek nie je už ani podávaný. Rozumiem, čiže aj toto sa v podstate naozaj pri týchto ochoreniach deje, že skutočne niektoré tie terapie sú ako keby slepá ulička, ale teda hľada sa ďalej. Ďalšou možno takou oblasťou, ktorú vyriešite, je asistencia. Aká je situácia, čo sa týka osobnej asistencie? Lebo stále sa vyskytne sem tam na Facebooku niekto, hľadám si osobného asistenta, snažia sa proste tí pacienti si aj tak pomocou sociálnych sietí týchto ľudí nejako nájsť. Prečo to nefunguje? Prečo sa ťažko hľadajú títo ľudia? Čo sú tam za problémy? Asistencii sa venujeme takisto už od úplného začiatku, ako vôbec bola zakotvená do zákona. A je to zase ďalšia služba, ktorej sa venujeme v rámci agentúry osobnej asistencie. Súvisí to samozrejme s tým, že to naše ochorenie zasahuje tú mobilitu a že tej pomoci také tej fyzickej ľudia s ochoreniami svalov alebo rôzne s podobnými ochoreniami, veď tam patria aj iné diagnózy, vyžadujú veľmi veľa a tí asistenti sú pre nás mimoriadne kľúčoví ľudia, ktorí majú zásadný vplyv na kvalitu života. Čo sa týka toho, že prečo sa asistenti stále hľadajú, tak je to, vždycky to tak bude, pretože tá asistencia je taká forma pomoci, ktorá väčšinou funguje tak, že ľudia fungujú na viacerých asistentov, že málo kto potrebuje naozaj že veľa pomoci, si môže dovoliť zostať ako keby odkázaný na jedného asistenta. Nie je to úplne ideálna totiž situácia, pretože keď potrebujete veľmi veľa pomoci dennodennej a vypadne vám tento jeden jediný asistent, tak zostanete v podstate úplne bez pomoci. Takže odporúča sa každému, kto je odkázaný na dennú asistenciu, aby si tú pomoc ako keby zložil z viacerých týchto asistentov a asistentiek, ktorí by sa vedeli teoreticky aj vzájomne zastúpiť. Keď jeden vypadne, druhý ho zastúpia a nie ste až v takej ťaživej situácii, keď sa takáto vec udeje. Čo to sa týka toho organizovania a istým spôsobom tá ako keby fluktuácia tých asistentov je aj preto, že to postavenie osobných asistentov v tom systéme nie je úplne ideálne. Tá odmena súčasná od 1.7. bude zvýšená na 5,83 € za jednu hodinu. Nie je až takým problémom. Oveľa väčším problémom je, že ten osobný asistent nemá v tom sociálnom systéme úplne ideálne postavenie.
Sice je poistencom štátu na zdravotné poistenie a v prípade, že odpracuje minimálne 140 hodín, tak je poistencom štátu aj na dôchodkové zabezpečenie, ale stále sa nevieme dopracovať k tomu, aby osobní asistenti získali aj nemocenské zabezpečenie. V tomto prípade je to pre nich samozrejme aj pochopiteľne veľmi dôležité, pretože ten osobný asistent, keď nemá nárok na nemocenskú dávku a on ochorie, tak on nemá žiadny príjem. Čiže nie je to jednoduchá situácia pre asistentov a z tohto dôvodu oveľa viac asistentov pracuje ako keby, že asistenciu robia popri niečom. Hej? Že časť práce má neviem, zo zamestnania alebo z nejakej inej činnosti a časť robí ako asistent alebo ako asistentka. Takže ak by sa nám podarilo presvedčiť kompetentných, že ak by sa rozhodli to postavenie tých osobných asistentov zmeniť v prospech, že čo najviac ho priblížiť k takému tomu naozaj zamestnaneckému pomeru, tak by to veľmi výrazne pomohol zastabilizovať tých osobných asistentov v systéme, pretože práve ľudia, ktorí majú naozaj že vysoký rozsah pomoci, tí by veľmi ocenili, keby sa tí osobní asistenti ako keby na plný úväzok venovali tejto činnosti a vedeli by v tom systéme zostať dlhodobejšie. Čo sa teda naozaj v súčasnosti nedeje a dá sa povedať, že aj vzhľadom na to finančné ohodnotenie, ktoré si povedala, to naozaj nie je nejakým spôsobom atraktívna suma. Často pre tých ľudí, takže treba sa poďakovať. Nie je to atraktívna suma, áno, ale hovorím, že to ale je práve v tom nie úplne ideálnom postavení sociálne. Čiže to je problém. To je problém. To je ten váš... Mnoho asistentov aj komunikuje, že by tú prácu aj robili dlhodobo, aj by robili viac hodín, ibaže keď nemáte nemocenské zabezpečenie, tak neviete to robiť niekoľko rokov. Jasné. V určitom čase to jednoducho začne byť problém. My sme spomínali tú vašu teda bezplatnú požičovňu zdravotných pomôcok, ktoré teda ako naozaj si môžu ľudia od vás požičať, nie len ľudia s nervovo-svalovými ochoreniami, ale aj iní. Aké činnosti ešte robíte? Lebo vy máte toho teda dosť, okrem toho, že vydávate časopis, ktorom informujete aj o príbehoch ľudí, ktorí sú vašimi členmi. Sú tam naozaj často veľmi silné príbehy, musím to povedať, ktoré práve svedčia o tom, že nielen naozaj o tej krehkosti, ale o tej sile a vôli. Ak teda môžeš povedať, čo ešte robíte? Aké služby poskytujete? Čím sa zaoberáte? Tak úplne taká najviac preferovaná, alebo teda činnosť, ktorej venujeme veľmi veľa pozornosti, je špecializované poradenstvo. Na nás sa obracia veľmi veľa ľudí, nie sú to naši členovia, ale sú to klienti z celého Slovenska, ktorí potrebujú pomoc práve pri zorientovaní sa v tej sociálnej oblasti. Či už vybavujú si nejakú pomôcku, nevedia, akou cestou sa k nej majú dostať, či ju majú žiadať zo zdravotného poistenia alebo z úradu práce, ešte nejaké kompenzácie. Ocitnú sa proste v tej situácii, kde ten systém nemajú úplne zvládnutý, je to pre nich nová situácia, alebo nastane zhoršenie zdravotného stavu a potrebujú to zase nejakým spôsobom poriešiť. Čiže naši poradcovia naozaj majú tisícky poradenstiev, či už na telefón alebo aj osobné, kde pomáhajú ľuďom sa zorientovať v tom sociálnom systéme a pomôcť im, či už aj pri odvolaniach, pomôcť pri výbere nejakej pomocky, čo by mohlo pomôcť prekonať tie zdravotné ťažkosti. Čiže to je taká úplne že najhlavnejšia asi činnosť a služba, kvôli ktorej sme vyhľadávaní. Uh-huh.
Viem napríklad, že vy organizujete aj tábory letné práve pre deti za nervovo-svalovými ochoreniami. Takže asi aj na to tábory sa chystáte. Tábory robíme v lete. Uh-huh. To sú, aj teraz už vlastne máme už, pripravujeme 3 tábory, to je podľa veku, pre najmladšie deti, pre mládežníkov a už pre dospelých. Tie tábory sú v podstate už ako keby taká tradícia. Taký ten rozdiel medzi tými tábormi pre bežné decka je v tom, že na naše tábory chodia deti s rodičmi, pretože tú starostlivosť deti samozrejme potrebujú. My sa snažíme urobiť to v prostredí, ktoré je čo najviac prístupné, aby mohli prísť aj deti, ktoré sa už pohybujú na vozíku. Pre deti máme pripravený program, pripravujú ho animátori, aby decka zvládali ten program, prispôsobujú tie aktivity. Máme tam dobrovoľníkov, ktorí sa deťom venujú. A súčasne teda máme tam tých rodičov, ktorí majú priestor troška zrelaxovať, oddychnúť si, pretože častokrát tento tábor paradoxne je pre tých rodičov jedna z mála príležitostí, kedy môžu byť spolu. Môžu byť spolu, majú nejaký priestor počas toho dňa oddychnúť si, porozprávať sa, ísť na prechádzku, posedieť si spolu, porozprávať sa aj s inými rodinami, ktoré majú podobné problémy, vedia si aj vzájomne poradiť, lebo tá svojpomoc je pre našich ľudí veľmi dôležitá. Cítia sa tam veľmi dobre, veľmi radi opakovane na tieto tábory chodia. Nielen preto, že deti sa medzi sebou vedia pohrať a majú svojich kamarátov, ale celkovo taký ten pocit tej spolupatričnosti je na takýchto stretnutiach veľmi silný. A musím povedať, že je to aj pre mnohých rodičov aj vzácne rodiny, lebo niekedy ani vo vlastnej tej najbližšej rodine nemajú také pochopenie, lebo jednoducho najlepšie vás pochopí ten, čo prežíva veľmi podobné situácie ako vy. Mm-hmm. Takže sú to pre našich členov veľmi také ako vzácne chvíľky. Snažíme sa poskytnúť im aj informácie, ktoré by im mohli pomôcť, či už opäť nejaké poradenstva, nejaké dobré tipy na pomôcky, na debarierizáciu. Ako je veľa otáznikov a je tam dostatok času na to, aby sme o tom rozprávali. Ale tak samozrejme aj je to len o tom odbornom, ale je to hlavne teda o tom, aby si tam aj oni zrelaxovali a našli tú silu ísť ďalej. Mm-hmm. Je to vlastne tiež istým spôsobom jedna ako keby z takých foriem, ja to nazvem, že hospitnej služby, ktorá na Slovensku neexistuje. My tu nemáme, ako funguje napríklad v Holandsku alebo v Anglicku, fungujú takéto pobyty, že rodičia s deťmi s rôznym teda v zdravotným postihnutím, tým ťažkým, naozaj môžu si niekde takto oddychnúť. U nás nič také nefunguje, čiže možno, že aj toto je naozaj jedna z takých foriem, ktorú robíte ako v nezisková organizácia. Povedzme si ešte teda o tej zbierke. Ja si myslím, že toto všetko, čo si vymenovala, si zaslúži podporu. Vy budete mať teraz v piatok teda opäť zbierku Bela si motýl. Povedz nám pokojne o tom, nech sa páči. Naša zbierka Bela si motýl funguje už 24 rokov. Je to zbierka určená výlučne na doplatky za pomôcky, ktoré štát nehradí vôbec, alebo teda hradí len čiastočne a je potrebné nejaké doplatky získať, či už to mechanické vozíky, elektrické vozíky, zdviháky alebo akékoľvek pomôcky, ktoré umožňujú hýbať sa alebo dýchať. A z tejto zbierky opakovane podporujeme ľudí s nervovo-svalovými ochoreniami. Niektorí získali z našej zbierky príspevky viackrát, pretože aj
ten zdravotný stav sa mení, čiže tých pomôcok, na ktoré sú ľudia odkazaní, je viac. Za tých 24 rokov sme už pomohli viac ako 800 krát. Tak pokiaľ teda ľudia nájdu aspoň niečo málo peniažkov, ktoré by mohli obetovať a budú mať pocit, že vedia urobiť dobrý skutok, tak budeme vďační a teda budú môcť prispieť na zbierku Belasi Motil. A ja teda naozaj na záver zopakujem to, čo som povedala na začiatku. Vy teda o pomoc nielen prosíte, žiadate verejnosť, ale vy ju skutočne aj poskytujete a naozaj veľmi ochotne a treba sa vám za to poďakovať a treba naozaj aj povedať, že skutočne naozaj tá krehkosť je u vás ako keby naozaj vyvážená tou pevnosťou tej vôle a tou nezlobnosťou a tou proste silou, ktorú vy ste naozaj x-krát prejavili tým, že ja vás naozaj dlhodobo poznám. Veľmi pekne ďakujem, Andrejka, aspoň za takéto naše online stretnutie a za to, že sme mohli možno takouto formou aspoň ľuďom priblížiť, čo to nervovo-svalové ochorenia sú a za akými problémami sa stretávajú ľudia, ktorí s nimi žijú. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem za pozvanie.